V tejto chvíli sedím v ambulancii obezitologičky a diabetologičky, ktorá je zároveň prezidentkou Slovenskej obezitologickej asociácie a viceprezidentkou tej európskej s pani docentkou, doktorkou Ľubomírou Fábriovou. Dobrý deň. Dobrý deň vám prajem. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Prvá hlavná základná otázka. Je obezita na Slovensku rastúci problém? Má s tým problém čoraz viac ľudí? A teda často sa hovorí, že sme uprostred nejakej epidémie obezity. Je to tak? Hovorí sa dokonca až o pandémii obezity a je to problém teda nielen slovenský, ale aj celosvetový problém. Hlavne po pandémii ako COVID-19 nám narastol počet obezných jedincov celosvetovo a vlastne narastá tento počet aj na Slovensku. My máme údaje z dospelej slovenskej populácie, kde až 60% dospelých ľudí, čiže vo veku nad 18 do 64 rokov, čiže v produktívnom veku, má nadhmotnosť. Počkajte, ešte raz to číslo. Koľko percent? 60%. Viac ako každý druhý Slovák má nadváhu. Áno. Tak presne. A z toho čísla vlastne obezitu má asi 25% dospelých Slovákov. Čiže jeden zo štyroch dospelých Slovákov a Sloveniek má teda obezitu. Aký je rozdiel medzi obezitou a nadváhou? Ja teda laicky predpokladám, že obezita je podstatne horšia a povedzme pokročilejšia a zdravotne nevýhodnejšia forma nadváhy. Veľmi dobre ste to zadefinovali. Je to presne tak. My používame na klasifikáciu obezity tzv. Index telesnej hmotnosti. To je body mass index. A podľa tohoto indexu používa sa, hoci nie je úplne výhodný vo všetkých prípadoch, ale používa sa, pretože dokážeme porovnať dáta potom o nadhmotnosti a obezite v rámci sveta. BMI sa udáva v kilogramoch na meter štvorcový a nadhmotnosť je v takom širšom slova zmysle definovaná ako BMI viac ako 25 kilogramov na meter štvorcový. V užšom slova zmysle je to v rozmedzi od 25 do 29,9 kilogramu na meter štvorcový. Vás preruším, lebo to už je také, že príliš veľa čísel, ale to BMI si každý vie sám zmerať. Nie? To sú kalkulačky na internete, je to myslím váha versus hmotnosť a podľa toho sa to dá veľmi laicky alebo orientačne určiť, či máme nadváhu, obezitu alebo sme v norme. Výsledok je v kilogramu na meter štvorcový. Čiže potrebujeme vedieť svoju hmotnosť a potrebujeme vedieť svoju výšku ako v metroch, ktorú zadávame do toho vzorca. Ale ja by som sa predsa len ešte vrátila, aj keď je to veľa čísel, myslím si, že tie čísla sú dôležité. BMI nad 30 je vlastne, charakterizuje už obezitu a tam dokážeme rozdeliť určité stupne obezity, prvý, druhý a tretí stupeň. Ten tretí stupeň obezity, to je už to BMI nad 40 kilogramov na meter štvorcový. Toto je dôležité vedieť, pretože od toho sa nám odvíjajú aj možnosti ako ďalšej terapie a starostlivosti o pacientov s obezitou. Kto by mal už prísť do vašej ambulancie alebo do ambulancie iného obezitológa? Ten, kto má nadváhu, už je pre vás pacient alebo až ten, ktorý má tú obezitu? Pacientom sa stáva už aj človek, ktorý má nadváhu alebo nadhmotnosť, pretože máme rôzne veľké klinické štúdie, ktoré nám ukazujú, že vlastne to riziko rozvoja nielen kardiometabolických, kardiovaskulárnych, cerebrovaskulárnych ochorení, ale aj teda cukrovky druhého typu, napríklad metabolicky asociovaného stukovatenia, pečenie, nádorových ochorení, pľúcnych ochorení, ochorení pohybového aparátu, ale takisto aj neurodegeneratívnych ochorení, kam patria Parkinsonova choroba a Alzheimerova choroba. Čiže toto riziko nám s nárastom teda tej hmotnosti v podstate veľmi narastá. A ja by som predsa len ešte, lebo chýba mi tu v tom našom rozhovore zatiaľ to, že čo je to vlastne tá obezita. Áno, aby sme vedeli to zadefinovať. Čiže je to chronické ochorenie.
tak, ako je cukrovka, chronické ochorenie, ako je krvný tlak, chronické ochorenie, tak ako je napríklad porucha metabolizmu tukov, chronické ochorenie, tak aj obezita je chronické ochorenie. Je to progredujúce ochorenie, to znamená, že ak sa mu nevenujeme, tomu ochoreniu, tak v podstate to ochorenie sa rozvíja ďalej a prináša so sebou čoraz viac práve tých zdravotných komplikácií a je to recidivujúce ochorenie. Čiže veľmi často máme skúsenosti s pacientami, ktoré prichádzajú do našich ambulancií, nieraz sa pokúšali o redukciu hmotnosti. A je to práve tým, že je tam potrebná ako trvalá zmena životného štýlu a samozrejme aj podpora potom buď medikamentózna alebo bariatricko ako metabolická, čo sa týka samotnej liečby. Čiže prosím, je potrebné si uvedomiť, že naozaj tá obezita je chronické ochorenie, má svoju špirálu ako rozvoja a čím skôr toto ochorenie podchytíme, tak tým je lepšia prognóza do budúcnosti. A myslím tým nielen zmenu životného štýlu, ale aj možnosti súčasnej ako farmakoterapie. Teraz je trend tzv. Body positivity, čiže také pozitívne vnímanie svojho tela bez ohľadu na to, či mám nadváhu alebo obezitu, alebo napríklad som príliš chudý. Ako vy vnímate tento trend? Pretože z toho, čo hovoríte, že tá nadváha je vlastne zdravotný problém, sú to dva pohľady, ktoré sú ako keby pre mňa v rozpore. Teda tá otázka je, ako sa pozeráte na tú body positivity? Je toto taká veľmi zvláštna ako otázka, pretože my ako lekári vidíme práve tie negatívne zdravotné dopady rozvoja nadhmotnosti a obezity a vlastne akumulácie teda toho tuku v samotnom organizme. Čiže samozrejme pozitívne myslenie je veľmi dôležité. Len my neriešime tu ako vzhľad. Ten nie je pre nás prvorady, ale prvorady sú práve tie zdravotné benefity. Takže keď niekto povie, mám síce nadváhu alebo až obezitu, ale cítim sa dobre, tak je to taký nejaký až sebaklam, že vlastne ten človek má ochorenie a nechce si to priznať? Môže sa cítiť dobre? Samozrejme, že áno. Dokonca v dnešnej dobe sa hovorí aj o tzv. Ako metabolicky zdravej obezite. Ale bola som nedávno na jednom takom medzinárodnom sympóziu, kde sa práve debatovalo aj o tejto metabolicky zdravej obezite a zistilo sa, že teda nie je to stav nemenný, ale že je to stav, ktorý sa vyvíja a takisto ako obezita progreduje, tak môžu progredovať časom práve aj tie rôzne komplikácie obezity alebo komorbidity obezity, čiže spolu ochorenia, ktoré s tou obezitou ako súvisia. A vieme, že týchto ochorení je v súčasnosti napočítaných viac ako 236, čiže naozaj je to, tá obezita ovplyvňuje každý jeden organizmus, každý jeden orgán, každé jedno tkanivo vlastne v našom tele. Takže tá body pozitivita sa môže človeku aj vypomstiť, keď povie, že jednoducho to nebudem riešiť, lebo sa cítim dobre? Môže sa samozrejme aj vypomstiť v budúcnosti. Kde je tá hranica pre vás ako pre lekárku toho, čo je povedzme zdravé ešte? Lebo samozrejme je iné, keď uplatňujeme na človeka nejaké kritéria estetické a vtedy tá body pozitivita ju chápem v zmysle, že nemusím vyzerať tak, ako si to spoločnosť predstavuje. Ale kedy by sa taký človek mal spamätať a ísť k lekárovi? V prvom rade je potrebné povedať, že rozširujú sa nám rady nie obezitológov, lebo obezitológia na Slovensku neexistuje. Áno, ale sú ľudia, sú lekári, ktoré sa manažmentu obezných pacientov ako venujú. Takýto screening týchto ľudí by mal robiť vlastne praktický lekár v rámci svojich preventívnych prehliadok. Samozrejme, že je to tak, že v rámci tých preventívnych prehliadok zmerajú hmotnosť, zmerajú výšku, odmerajú obvod pása, čo je veľmi dôležité, pretože ten nám signalizuje ako
akumuláciu práve teda toho abdominálneho vnútrobrušného tuku. Okrem toho urobia aj základnú biochémiu, na základe ktorej vedia zhodnotiť to, že ako teda tento človek vyzerá metabolicky. Odmerajú krvný tlak a robia sa iné rôzne preventívne záležitosti. Samozrejme, keď ten človek nie je náchylný, nás učia teraz aj európske krajiny, aj Američania, ktorí majú významný problém práve teda s obéznymi a s extrémne ako obéznymi pacientami, ako teda s týmito ľuďmi komunikovať, lebo nie každý je pripravený na zmenu životného štýlu. A zistiť to, ako ten človek je na to pripravený, tak to je teda úlohou vlastne tých praktických lekárov. A vlastne až takýto v úvodzovkách pacient alebo človek žijúci s obezitou by mal byť odosielaný potom na špecializované pracoviská, kde sa venujú odborníci viacej teda do hĺbky manažmentu obezity. Chápem. Takže teraz ste mi povedali, že najprv to má zistiť na nejakej preventívnej prehliadke v podstate obvodný lekár. Ale moja otázka znela, že v ktorom bode ten človek, ktorý má nadváhu, to má začať riešiť sám od seba. V ktorom bode napríklad má začať riešiť tú zmenu životného štýlu. Lebo sú ľudia, ktorí napríklad majú normálnu zdravú hmotnosť a chudnú, a sú ľudia, ktorí naopak majú hmotnosť, teda nadváhu, možno až obezitu a neriešia to, lebo si práve povedia, že vedia sa cítim dobre. Tak to je otázka na vás ako lekárku. V ktorom bode to naozaj treba začať riešiť? Ja si myslím, že tú zmenu životného štýlu je treba začať riešiť už vtedy, keď nám narastá tá hmotnosť. Čiže práve v tom okne už tej nadhmotnosti. Pretože ten návrat k tej normálnej hmotnosti, ale stále sa točíme okolo hmotnosti a povedala by som, že to nie je tým cieľom. Hej, že cieľom je naozaj zlepšiť tú prognózu, ako zdravotnú prognózu vlastne do budúcnosti. Ale mali by sa tým začať zaoberať vlastne už títo ľudia. A ja by som povedala, že zdravým životným štýlom by sme sa mali zaoberať v podstate už od samotného detstva. Ale ani nie deti, ale vlastne rodičia detí, aby nám nevyrástla populácia, ktorá v podstate bude mať v budúcnosti nadhmotnosť alebo obezitu a poniesie si to riziko tých ochorení chronických, ktoré som v podstate už spomínala do svojho života. Počúvate podcast Ráno na hlas. No, o tom sa hovorí tiež, že máme epidémiu obezity aj medzi deťmi. Čím to je, alebo ako to vzniká? Je to naozaj také jednoduché, že viac pohybu stačí na to, aby tie deti nepriberali? Je to asi 90% obezných ľudí má v podstate nadhmotnosť alebo obezitu práve vďaka tomuto nezdravému životnému štýlu. Ale nie je to také jednoduché, ako vy hovoríte, pretože v organizme existujú určité body set pointy, ktoré nám vlastne akoby bránia tú našu hmotnosť. A aj keď sa nám podarí zredukovať tú hmotnosť, tak akoby ten organizmus mal tendenciu vrátiť sa teda k tej pôvodnej hmotnosti. Áno, čiže to je vlastne teda ten jojo efekt. Ale vráťme sa teda k tým deťom. Naozaj v detskej populácii nám nadhmotnosť a obezita narastá. Narastá aj v Európe a narastá teda aj celosvetovo. A zhoršilo sa to vlastne po pandémii ako COVID a tých mechanizmov, ktorými môže ovplyvňovať nárast, ktoré môžu ovplyvňovať nárast obezity u detí je samozrejme viacej. Mohli by sme začať už od samotného predkoncepčného ako obdobia u matky. Áno, potom je to napríklad gravidita, kde počas gravidity veľmi závisí na tom, záleží na tom, ako sa tá matka stravuje. Veľmi dôležité, čo vieme, sú aj napríklad, ako je vedený pôrod. A 40% pôrodov v Bratislave je vedených ako cisárskym rezom, čo samozrejme nie je dobré, lebo to dieťatko získava úplne inú mikroflóru alebo mikrobiom v tráviacom trakte v tých pôrodných cestách ako pri sekcii. A samozrejme tými pôrodnými cestami je to prirodzenejšie, je to normálne. Ďalším bodom je napríklad dojčenie.
Hej, veľmi málo žien dojčí svoje deti dostatočne dlho a tým pádom môže nastať tá zmena mikrobiomu. Hovorili sme o tom, že vlastne tá mikroflóra je veľmi dôležitá pre to, ako teda to dieťa prospieva a aké živiny si vlastne z toho, čo spapa, zoberie. Rozumiem, tu vás preruším, lebo vy mi hovoríte, že tých faktorov je veľa, ale keď už som sa narodil, keď už som vyrástol, povedzme, mám neviem, 10 rokov, tak už neviem ovplyvniť tie veci z minulosti. Ale čo vie ovplyvniť rodič alebo to dieťa v takomto nejakom veku, keď si začne uvedomovať, že tak mám nadváhu, možno v škole sa mu smejú, možno má iné problémy aj zdravotné. Čo sa dá robiť? Má zmysel dať dieťa na diétu? Alebo má zmysel napríklad, keď nemá športové nadanie, ho naháňať niekde po ihrisku, hlásiť ho na športy, keď takéto deti často nemajú takú tú fyzickú alebo športovú zdatnosť. Rodičia samozrejme by mali mať kontrolu nad tým, čo deti zjedia. Taká tá prevalencia tých potravín samozrejme závisí od toho rodinného prostredia. Lebo sú rodiny, kde v podstate sa používa úplne iný jedálny lístok ako v iných rodinách. Čiže je potrebné začať od rodičov. Čiže tá zdravá strava, zdravá výživa má svoj zmysel. Nie je to dieta. Nenazvala by som to dietou, ale je potrebné dohliadať na to, aby deti nepili príliš veľa sladených nápojov, lebo to je energia, ktorú proste nevybehajú, nevychodia a zvyšuje sa energetický príjem. Takisto treba dávať pozor na sladkosti. Tam sú cukry a tuky. Čiže úplne iným smerom posunúť jedálny lístok. Druhá vec je tá pohybová aktivita. Dieťa by si malo nájsť pohybovú aktivitu, ktorá mu vyhovuje a ktorá ho teší. Musí mať radosť z tej pohybovej aktivity. Čiže určite by som to neriešila nejakým nútením ako do krúžkov a podobne. Ja, čo si pamätám, my ako deti, keď sme prichádzali domov zo školy, tak taška išla teda do kúta a už sme vonku skákali gumu, hrali guličky, proste vybijanú nejakú, bicyklovali sa a tak ďalej. A to bolo teda popoludnie, ktoré bolo strávené pohybovou aktivitou. Naše deti momentálne trávia strašne veľa času nad obrazovkami. Čiže aj toto je to, čo rodič dokáže ustriehnúť, aby vlastne to dieťa nemalo stále mobil v ruke, aby nesedelo nad počítačom, aby nesedelo pri televízore. Ale samozrejme, to je zase štýl tej rodiny, ktorá vie, že teda nechodí napríklad do nákupných centier s deťmi, kde sú rôzne lákadlá, aj potravinové, aj tak a pohybovej aktivity je tam menej, ale chodia do prírody napríklad. Čiže ja si myslím, že veľa dokáže urobiť rodina a samozrejme aj škola, ale minule sme sa rozprávali o tom s pedagogmi, s telocvikármi, že v podstate tie 2 hodiny telocviku alebo 3 hodiny telocviku, ktoré sú v škole, vlastne nevytrhnú z tejto situácie ako tie deti ani tých rodičov. Čiže veľmi veľa musia na toto dbať rodičia. Samozrejme, strašne dôležitá je aj úloha štátu v tomto, že ako zabezpečí, či sú nejaké ihriska pre deti, či sú cyklistické trasy, miesta, kde sa v podstate to dieťa dokáže vybehať. Vieme, že túto úlohu štátu suplujú momentálne rôzne iné organizácie, ktoré takéto ihriska pre tie deti naozaj zriaďujú. Alebo samosprávy, a teraz idú voľby do samospráv, takže kandidátov sa môžeme pýtať presne tieto veci. Nadviažem na to, čo ste povedali, že to nie je problém len detí, ale rodičov. Je to o tom, ako majú nastavenú tú stravu a ten pohyb a to správanie a tie zvyky. Je pravda, že tradičná slovenská strava, to, čo bežné rodiny na Slovensku jedia, je riziková? Je v niečom zlá a je v niečom do veľkej miery nezdravá? Tradičná slovenská strava pochádza teda z koreňov uhorsko-nemeckých, áno, a
v podstate je to strava, ktorá je vysokotuková a vysokosacharidová. Ale zase myslím si, že na druhej strane je mnohé jedlá možné pripraviť aj ináč ako len teda typicky po slovensky. No tu sa zastavíme, lebo to ma naozaj zaujíma. Rezeň so zemiakovým šalátom, sviečková, to je presne to, čo ste povedali, to je meso a sacharidy, naozaj tam chýba tá zelenina. Brinzové halušky sú podľa vás zdravé? Brinzové halušky určite nie, to je sacharidovo-tuková, ale myslela som v podstate také jedlá, že teda miesto toho rezňa, ako si človek urobí nejaké prírodné mäsko na prírodno, dá si k tomu proste nejaké kvantum zemiakov malé a väčšinou na polovici taniera by mala byť teda tá zelenina. Hej. A napríklad aj šalát, keď robíte, tak nemusí to byť šalát zrovna majonézový. Čiže môže to byť taký klasický ten šalát, ktorý robia napríklad Rakúšania, že je to len s cibulou a vlastne len zemiaky a nejaká zálievka bez majonézy. My sme nedávno publikovali, takto pred rokom sme krstili jednu knihu, ktorá sa volá Redukčná dieta, skúsme to inak, a tam sú tieto návody, ako vlastne tieto jedálne lístočky zlepšiť. Skúste dať nejaký tip, ako naozaj zlepšiť tú slovenskú stravu bežnú, lebo taká bežná strava tej slovenskej rodiny naozaj vyzerá takto a to je asi teda zlé. Myslím si, že existujú návody, rôzne teda pyramídy, návody na zdravé taniere a tam je to vlastne všetko popísané. Čiže... Prepáčte, ja sa vás to pýtam preto, aby sme to povedali, lebo to je ťažko povedať, viete, keď ľudia, že si to majú niekde nájsť. Skúsme im povedať jeden alebo dva užitočné typy, že čo sa dá spraviť s takým bežným slovenským obedom. V podstate pridať do toho obeda zeleninu, to je jednoznačne zeleninu akomkoľvek množstve a v podstate ideálne sú rôzne miešané šaláty ako výroba a vlastne napríklad to meso zmeniť teda z toho červeného mesa na biele meso, alebo ideálne je napríklad mať rybu. Lebo ryba to je vlastne bielkovina, ľahkostráviteľná bielkovina a v podstate sú tam aj omega-3 mastné kyseliny. Slovensko a napríklad aj Maďarsko, ktoré má podobnú kuchyňu, má vysoký výskyt aj iných ochorení ako obezita. To je napríklad rakovina hrubého čreva a ďalšie. Infarkty samozrejme, to sú vlastne najväčší zabíjaci na Slovensku, sú tieto kardiovaskulárne choroby a rakovina. Je to spôsobené práve tým, čo jeme? Samozrejme, áno. Strava má jednoznačný vplyv na všetky tieto ochorenia, či už kardiometabolické, alebo onkologické. A určite som hovorila, že vlastne aj na tie neurodegeneratívne ochorenia, ako Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba. Čiže naozaj zdravo sa stravovať je veľmi dôležité. Ale minule som odpovedala jednej pani redaktorke tiež teda na otázky, že ako napríklad nárast cien ovplyvní obezitu a ovplyvní práve ten náš nezdravý štýl ako stravovania. A myslím si, že toto je obrovský problém, ktorý môže zasiahnuť veľké množstvo slovenských rodín, že vlastne sa budú snažiť nakupovať potraviny, ktoré sú samozrejme lacnejšie a menej zdravé. Čiže myslím si, že aj nárast obezity, aj nárast teda onkologických a kardiometabolických ochorení nám jednoznačne hrozí do budúcnosti. Počúvate podcast Ráno na hlas. Keď sme hovorili, že obezita aj nadváha sú ochorenia, ako sa dajú liečiť, okrem toho, že prejdem na zdravšiu stravu a budem sa viac hýbať? Okrem toho, že máme, teda existujú také štyri základné piliere, ktoré sú to, na ktoré je tá liečba ako nadmotnosti a obezity zameraná. Je to teda ten zdravý životný štýl,
Potom je to tzv. Tá kognitívno-behaviorálna terapia. Znamená to asi toľko, že si uvedomujem svoje chovanie a snažím sa ho zmeniť. To znamená, že snažím sa zmeniť, viem, že mám niedobrý životný štýl a snažím sa ten životný štýl zmeniť. No a potom takou nadstavbou je samozrejme medikamentózna liečba, to je farmakologická terapia a ďalšou je bariatrická metabolická chirurgia. Bližšie vysvetlím. Tá medikamentózna liečba, sme momentálne šťastní, pretože na náš trh sa dostávajú ako nové lieky. Sú to lieky, ktoré, respektíve poviem tak, že na Slovensku máme momentálne k dispozícii dva lieky na chronický manažment obezity. To sú lieky, ktoré pôsobia v centrálnom nervovom systéme, používajú sa v tabletkách a znižujú ako apetít, tak vlastne zvyšujú aj výdaj energie. No a druhou tou veľkou skupinou, veľmi nádejnou skupinou liekov sú vlastne tzv. GLP-1 inhibitory. U nás na trhu je v injekčnej forme a ten vlastne spôsobuje zvýšenie jedného hormónu, jedného peptidu, ktorý sa vlastne tvorí v organizme a u obezných ľudí, ale aj u diabetikov druhého typu vlastne tento hormón sa produkuje ako v zníženej miere. Čiže je to taký prirodzené dodanie určitej látky do organizmu, ktorá nám ovplyvňuje jednak vyprázdňovanie žalúdka a jednak nám znižuje vlastne apetít, čiže tiež pôsobí v centrálnom nervovom systéme, čo samozrejme vedie potom k redukcii hmotnosti. No a spomenuli ste aj tie chirurgické zákroky. Ja asi pred 15 rokmi som písal o nejakom, vtedy to bola novinka, že vám zavedú do žalúdka balón. Vtedy to naozaj zavádzali ako novinku v jednej z nemocníc. Je toto ešte metóda, alebo toto tým myslíte, že takýmto spôsobom, že sa napríklad zmenšuje žalúdok, niečo sa do toho žalúdka dá, aby sa tam zmestilo menej stravy a ten človek sa necítil hladný? Existujú rôzne spôsoby tejto bariatricko-metabolickej chirurgie. Samozrejme, že dá sa aj zmenšenie žalúdka urobiť, dá sa urobiť nejaký bypass, akoby taký obchvat tenkého čreva, ale v podstate tieto sú indikované pre pacientov, ktorí majú práve to BMI viac ako 40 kg na meter štvorcový. Hej, čiže to je vlastne taká ten tretí stupeň obezity. Ale posúvajú sa tieto operačné riešenia už aj do nižších stupňov obezity, tam, kde napríklad ten človek má diabetes mellitus, aj na inzulíne môže mať, alebo vysoký krvný tlak, alebo v podstate poruchu metabolizmu tukov. Čiže dajú sa tieto operácie absolvovať. My sme minulý rok publikovali také štandardné diagnostické a terapeutické postupy práve pre tieto bariatrické ako metabolické alebo pre chirurgický prístup liečby obezity vlastne u dospelých. A začínajú sa rozvíjať aj centrá, v ktorých sa teda tieto operácie robia. A robia sa tak, že tých operácií sa robí ročne viacej, aby bolo možné odsledovať aj prípadné možné ako nežiaduce udalosti alebo komplikácie po týchto operáciách. Momentálne na Slovensku je takých 6 pracovísk, ktoré sa teda tejto téme v podstate venujú. Ešte jedna posledná taká menšia téma. Človek prirodzene, keď starne, priberá, alebo tak to vyzerá v bežnej populácii a ľudia si často povedia, že to je normálne, ľudia jednoducho s vekom priberajú. Je to normálne, alebo by to mali začať riešiť u lekára? Je to normálne, toto priberanie, len problém je v tom, respektíve stáva sa, že niektorí títo starí ľudia v podstate aj redukujú hmotnosť. Ale napriek tomu, že redukujú hmotnosť, tak vzniká tzv. Sarkopenická obezita. A sarkopenická obezita, to je obezita, kedy nám ubúda svalová hmota a pribúda na úkor svalovej hmoty práve tá tuková hmota. Čiže tým pádom sa zhoršuje ten kolobeh tých
základných kardiometabolických ochorení. A práve u starých ľudí je veľmi dôležité, aby teda zabránili rozvoju takejto sarkopenickej obezity pohybovou aktivitou. Čiže je potrebné, aby aj naši seniori boli veľmi pohybovo ako aktívni. My napríklad v rámci Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied máme takú skupinu, ktorá sa volá Strieborné líšky, a títo seniori chodia pravidelne cvičiť a naozaj, keď porovnávame výsledky pred začiatkom toho tréningového procesu a po začiatku toho tréningového procesu, tak títo ľudia sú na tom podstatne lepšie a zabraňujú tak rozvoju vlastne tejto sarkopenickej obezity. Nepýtal som sa ale, alebo nemyslel som len na seniorov, ale veď človek priberá napríklad aj po 30-tke, aj po 40-tke. To je rovnaký problém, že tiež je to spojené aj s tými svalmi, alebo je to jednoducho prirodzený vývoj, ktorý treba možno nejakým spôsobom riešiť? Priberanie je vždy teda, alebo väčšinou výsledkom teda toho nezdravého životného štýlu. To znamená, že sme pohodlnejší. Áno, viacej sa vozíme. Viacej za nás domácnosti urobia rôzne stroje. Áno, práce. Čiže takisto napríklad možno sa nám mení aj stravovacie zvyklosti, čo je normálne napríklad pri zmenách zamestnania a tak ďalej. Čiže ako náhle začíname priberať a priberáme tak, že sa dostávame do tých čísel, teda toho BMI ako nadhmotnosti alebo dokonca až obezity, tak je potrebné sa nad sebou zamyslieť a v podstate pouvažovať nad tým, že čo by ste dokázali urobiť ako sám pre seba. Samozrejme, ak to nejde, tak treba využiť profesionálov, ak to nejde, tak treba využiť špecialistov, aby vám pomohli zastaviť v podstate tento nárast ako obezity. Takže ešte keď sa vrátim k tomu, čo som naznačil na začiatku rozhovoru, že keď si niekto povie, že priberanie je po nejakom veku prirodzené, chcem vnímať svoje telo dobre a preto to nevnímam ako problém a preto vlastne so sebou nič nerobím, tak sa to môže tomu človeku aj kruto vypomstiť. Presne tak, ako hovoríte, a tým sme naozaj aj začínali, že vlastne existujú aj štúdie, ktoré nám ukazujú to, že aj to vnímanie tela, o ktorom ste hovorili, že každý máme iné. A väčšinou je to tak, že ľudia, ktorí majú nadhmotnosť, tak sa vnímajú, akože však ja mám normálnu váhu, ja s tým naozaj nič nepotrebujem robiť. A obezní ľudia zase hovoria o tom, že majú nadhmotnosť. Čiže nedokážeme sami seba úplne reálne ohodnotiť, že ako to naozaj s nami a s tou obezitou vyzerá. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.